mikrofonu mám po zápase hráče utkání Petra Frýhaufa. Peter, to utkání jste prohráli 3-4. Proč z tvého pohledu? Proč? Dostali sme o jeden gól viac, no. Myslím si, že to bolo 50-50. Ako pol zápasu tie Vítkovice hrali parádne, druhú polku si myslím, že my. A potom už v závere sa tie šance prelínali a proste sa to na jednu stranu zlomilo v tých nájezdoch, ale si myslím, že proste nemyslím si, že jeden z týmov mal nejaké percento navyše. Ako 50-50 a v závere proste ten šťastnejší vyhral asi. Vy ste prešli na trošku odlišný herní systém oproti minulé sezóny. Máš pocit, že to bylo znát v tom prvním utkání? Přeci jen tam bylo několik nájezdů samostatných z druhé strany. Bolo to hodně, no. Bolo to asi viac, ako by sme si želali určite, ale samozrejme tie Vítkovice boli rozohraté z tej Európskej ligy, mali nohy, bolo to na nich vidno z začiatku a my sme tam trošku mali nohy v medu, možno aj z toho prílišného chcenia prvého zápasu a oni to využili, no, nám slúži k úcti, že sme sa proste do toho zápasu vrátili parádne a tí noví hráči tam spravili nejaké góly, čož vždycky tomu týmu pomôže, aby sa rýchlejšie adaptovali. A ten systém je daný, my ho hráme celé leto a nemyslím si, že v tom bol problém, skôr to boli nejaké individuálne chyby. Vy ste sa vrátili do zápasu ako tým, ty sa vrátil do akce po delší době ako hráč. Bolo to pro tebe víc emotivnejší? Bolo to emotívne, budem klamať. Ja som si myslel, že už proste v tomto veku to budem brať viac nad hľadom, ale nebudem klamať proste, bo mal som tam hrču trošku v hrdle a pri tom prvom breaku určite. Takisto som sa na tom mlade, som to nebol úplne ja a potom ale už tým postupom zápasu som sa viacej do toho dostával a môžem povedať, že som si to užíval. Bolo to vidieť, pretože ty patríš jakoby k defenzívnym obráncom, ale měl si tam několik pěkných výletů dopředu. Ja som býval ofenzívnejší, býval som ofenzívny obranca, teraz tie moje úlohy sa trošku zmenili, takže som sa tomu prispôsobil, ale samozrejme pokiaľ je tá možnosť a pokiaľ neriskujem nič vzadu, tak rád tam podporím ten útok. Brian Ihnačák dal první extraligový gól za Hradec Králové, nejak si ho podáte? Nemyslím si, že bude hecovanie. Zápas sa prehral, čiže netreba tam vyzdvihovať nikoho, ale krásny gól samozrejme, hral výborne, takže to je taká odmena pre tým sama o sebe. Frigo, ďakujem a ďalší zápasy, ať sú jenom vítězné. Určite, ďakujem pekne.